Takže vítajte pri prvom dieli podcastu Pod tlakom. Tento podcast je venovaný všetkým šoférom, ktorí chcú jazdiť na cestách bezpečne, dozvedieť sa niečo viacej zo sveta pneumatík, údržby aut a možno aj niečo z nášho pneuservisného sveta, ktorý nevidíte. Takže ďakujem, že ste si nás naladili. Budeme sa tu stretávať pravidelne, budeme riešiť teda hlavne pneumatiky. Ak si myslíte, že je to nezaujímavá téma, dokážeme vás presvedčiť o opaku. Máme prichystaných kopec rôznych aj takých kuriozít. Máme tu 22-ročnú pneumatiku, ukážeme si, ako zub času ju dokáže za 22 rokov nabúrať. Z toho sveta údržby aut vám technici prinesú rôzne komentované videá z montáží. Je to niečo ako komentované krmenie v zoologickej, takže aj to budú zaujímavé videá. Prizveme si rôznych odborníkov, povedia nám svoje názory. Samozrejme, aby sme nezabudli, tento podcast je práve pre vás a o vás, to znamená, že budeme odpovedať aj na vaše otázky. Čiže kľudne si nás nájdete na Facebooku, sme Pneupoint, na Instagrame Pneupoint_Bratislava alebo na info@pneupoint.sk nám píšte čokoľvek vás napadne, čo chcete vidieť, nejaké postrehy, nápady a kľudne aj hej, tak to má byť konštruktívne, napríklad, že máme špinavú skrinku za chrbtom, tak radi ju pre vás umieme. Dovoľte, aby som sa na začiatok predstavil. Moje meno je Juro Jaňák. Pneuservis Pneupoint som otvoril pred 11 rokmi. Ináč zase malá pikoška v čase natáčania tohto podcastu. Čiže 1.4.2025 oslavujeme 11 rokov, čo sme na trhu. Touto cestou by som sa chcel veľmi pekne poďakovať našim zákazníkom, bez vás by sme to nedali. Zároveň sa chcem poďakovať aj skvelým odborným technikom, mojim kolegom. Ďakujem. A ďakujem aj sebe za to, že som to zvládol a že sme tu. Takže za 11 rokov máme kopec vedomostí a skúseností a touto cestou by som sa chcel s vami o ne podeliť. Takže budeme tvoriť takýto podcastík. Budem rád, keď nás budete sledovať, budete interagovať, čiže aj nám písať nejaké vaše nápady a postrehy a spolu to dotiahneme do nejakej formy. Myslím si, že toľko na úvod asi k tomu servisu, alebo teda predstaveniu mňa. Tí, čo nás poznáte, viete ako fungujeme. V podstate celý ten život to robím pod nejakým motom, že robím to za peniaze, nie pre peniaze. A potom tá služba aj tak vyzerá. Naozaj vieme tých ľudí vždycky o niečo navyše obohatiť, správame sa slušne a potom tí zákazníci sú nám za to vďační. Každopádne poďme si predstaviť aj servis, čiže voláme sa Pneuservis Pneupoint, sme na Majerníkovej ulici v Bratislave. Majerníkova je táto ulica, pekne z cesty uvidíte už náš transparent. V tejto budke sedíme, to znamená, že ak by ste chceli si zakúpiť nejaký tovar, službu alebo si dojsť iba preradu, sme tu pre vás. Nájdete nás úplne na všetkých mapách, čiže či je to Google, Waze alebo rôzne tie auto GPS-ka, napíšte si Pneupoint a navedie vás to až k nám. No, do papierovej mapy to asi nepíšte, lebo si ju poškodíte. Takže toľko z toho Google. Takto vyzerá náš web, vyzerá to ako e-shop s pneumatikami, no lebo je to e-shop s pneumatikami. Takže, aby sme predstavili aj alebo to, čo robíme, čiže predávame pneumatiky, môžete si u nás kúpiť osobné, motorkové, dodávkové, máme vlastný pneuservis, kde vás vieme vybaviť. Viete si cez web rezervovať termín jednoduchými pár kliknúťami, ale to si prejdeme inokedy, je to intuitívne, čiže každý to zvládne a pochopí. Prinášame aj rôzne výchytávky, ako jediný máme kalkulačku úspory pneumatík, kde si viete, tiež to prebehne iba tak v rýchlosti podľa zadaných parametrov, viete zistiť, koľko vám dokáže tá pneumatika ušetriť. Je to veľmi zaujímavé, v ďalšom dieli si to určite prejdeme dopodrobna. Teraz ešte v stručnosti k tým našim službám. Čiže okrem toho samotného predaja ponúkame tie pneuservisné služby, čiže môžete u nás absolvovať prezutie, vyváženie, lepenie defektov, montáže aj nákup, montáže a programovanie TPMS senzorov, opravujeme klimatizácie, plníme klimatizácie obidva typy chladiv, čiže aj staršie chladivo, aj to novšie, dezinfekciu interiéru ozónom, vymieňame brzdy, ďalej vymieňame olej a filtre, čiže tie intervalové výmeny, ktoré skrátka každý rok aj tak robíte. Ďalej predávame náhradné diely, všetky náhradné diely na všetky typy aut.
K tým pneumoservisným službám, aby som nezabudol, ponúkame aj uskladnenie pneumatík. Viete, jak to dneska je, kúpite si za 200 litrov byt a nemáte ani pivnicu, čiže nemáte kde tie gumy ani odložiť, ale komu by sa chcelo handlovať s tými ťažkými pneumatikami, takže kľudne aj uskladňujte u nás. Sklady máme veľké, ceny máme veľmi príjemné, takže radi vás uvidíme aj na týchto službách. Myslím si, že k predstaveniu samotného aj mňa, aj pneumoservisu by asi stačilo. Tým, že začína pneumoservisná sezóna, tak ďalší diel príde veľmi, veľmi skoro a bude sa venovať práve horúcej téme, čiže nákupu pneumatík. Tam si povieme, aké poznáme typy pneumatík, na čo si dávať pozor, ako ušetriť peniaze, ako vyberať, čiže bude to veľmi, veľmi zaujímavé. Myslím si, že tento diel môžeme asi ukončiť, čo sa týka predstavenia. Tešte sa, za chvíľu príde diel číslo 2, kde budeme riešiť teda tie pneumatiky. Ja vás poprosím, nezabudnite nás lajkovať na všetkých sociálnych sieťach, ktoré poznáte, nezabudnite si nás naladiť, určite vám prinesieme kvalitný a zaujímavý obsah a ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sledovali náš podcast Pod tlakom a nezabudnite lajkovať. Vidíme sa pri ďalšom dieli, ahojte.